ale keď sa toľko spomínala tá korona, predstavte si... Nedá mi nespomenúť... Jar 2022 svet postihol vírus strašnej, sily. Črevnej nejakej nákazy a pred krčmou sedia chlapici s pivom v ruke, s plienkami tými obrovskými navlečenými a hovoria jeden druhému, počuj, tie rúška boli v pohode, nie? V podstate boli fajn. Máme ešte nejakú spomienku na koronu? Nie. Okej. Okay.